Už od rána si zaplavený svojimi povinnosťami, nabitým kalendárom, prácou, sociálnymi sieťami, reklamou. Vo svete, v ktorom žiješ, prebieha boj o tvoju pozornosť. Čo alebo kto si ju zaslúži? Túto otázku si už však v každodennom kolotoči povinností zabudol klásť. Si tak zanepráznený, že si zabudol venovať chvíľu svojho času niekomu, kto si tvoju pozornosť skutočne zaslúži. Niekomu, kto ti dal všetko. Boh Otec už urobil krok k tebe. Daroval ti to najcennejšie, čo mal. Život svojho jednorodeného syna. Teraz je rad na tebe. Je čas, aby si vykročil